Bike Check, Evil Insurgent. Čaute, konečne som sa dokopal k novému videu a dnes vám predstavím svojho Evila. Viacerí sa ma pýtali, prečo práve táto značka. Keďže som z benderovskej generácie, ktorá si ulietávala na monsterách, Evil Bikes, založený v 99. bol prvý, čo skonštruoval pevňáka na túto vidlicu a odtedy som mal túto značku zaklincovanú v hlave. Za popularitou Evila však stál jej zakladateľ Dave Weigel, architekt a vývojár systémov pruženia. Preslávil sa patentovaným Develinkom, ktorý vyvinul pre Iron Horse, dnes ho používa napríklad Pivot a Ibis, ďalší systém Split Pivot používa DaVinci a Salsa a takisto sa povráva po kopcoch, že stál aj za majstrom na Giantoch, ABPčkom na Trekoch a pre svoju vlastnú značku Evil vyvinul Delta systém. Skrátke je to prepakovaný jednočap s pocitom nekonečného zdvihu a stabilným midstrokom, čo väčšinou absentuje pri jednočapoch. Ja som s Evilom inicializoval komunikáciu už v roku 2009 a stačilo krátkych 13 rokov, aby sme si tlapli na spoluprácu. Keďže som svoj prechod zo zjazďaku na enduro chcel čo najviac zjemniť, výber padol na enduro model Insurgent MX. Mulet so zjazdovým položeným hlavovým uhlom 63,5 stupňa aj s možnosťou osadenia dvojkorunky. Ja som však ostal na výrobných zdvihoch 170 vpredu vzadu. Čím sa tento bike radí medzi Super Endura? Inak Insurgent bol prvý enduro rám na Red Bull Rampage, dokonca Kurt Sorge dal na ňom aj bedňu. Ale poďme už na môj custom build. Karbonový rám so 168 mm zdvihom mám nastavený na X-Low položenú geometriu a srdcom pruženia je vzduchová X2 Factory a vpredu ju dopĺňa 38, tiež v najvyššej konfigurácii. Vidlica so 170 mm zdvihom sa krúti na hlavovom Works Components, ktoré ponúka dodatočnú zmenu uhlu až o 1 stupeň hore-dole. Na ultralight podložkách od Reverse mi stojí Industry 9 40 mm predstavec. Stále sa držím 31,8 priemeru riaditok, ktoré som si ako jediné zobral zo zjazďaku, karbónové fedbary, ale tiež už pokúkávam po modernejších uhloch kokpitu. Brzdičky klasika MT7 v Raceline edícii, vpredu jazdím Race platne, vzadu Performance. Čerešničkou sú však kotúče s najvyššou teplotnou kapacitou od Breakstaff, Punch 203, 777 dier. O pohodlie na rajdoch sa mi starajú Ergon GFR gripy a na prdeli Ergon Endurocomp SM. 185 mm nemecká teleskopka, na moje dlhé nohy, Bikeyoki Revive, najlepšia mechanická sedlovka, ale ak by bola elektrika v tejto výške, určite by som už šiel do nej. Pri pohone už roky dôverujem SRAMu, karbonové kľuky, prehaska a radenie mám v X01 a reťaz s kazetou 1052 v XIS1. 32-kový oválny prevodník od Absolute Black chráni fialový crashplate od 77 Designs. Kolesá sa krútia na amerických Industry 9 Hydra nábojoch, vzadu Superboost so 690 záberovými bodmi s nezameniteľným zvukom. Vpredu karbonový Nexty a vzadu hliníkový Reverse Rafik, obe sú to 30-ky, 32-kové trojto krížené Sapim D-Light a Double Square výplety, robené u nás. Z Magic Marie som na teraz preskočil na SG plášte, ktoré majú veľmi podobný grip v najmäkšej zmesi, ale hlavne majú šlapavejší dizajn. No, s váhou som to nejako nehrotil, v tejto bikeparkovej verzii je to taká 15-kilová kotvička, ale v trailovej konfigurácii sa nejaké slabé kilečko ešte dá zoškrabať. Osobne som zatiaľ veľmi spokojný z prechodu z DH-čka do Endura, ale takisto vnímam v komunite,
aj opačnú cestu u niektorých bajkerov, a teda, že sa vracajú naspäť k plnohodnotnému zjazďaku. Daj vedieť do komentov, ako si tieto prechody zvládol ty, a vidíme si.